Pravdepodobne ste sa niekedy v živote ocitli v situácii, kedy ste v určitej oblasti nevedeli ako ďalej. Už ste pregooglili celý internet, pýtali ste sa vo facebookových skupinách, dokonca ste rozmýšľali nad tým, že zájdete aj do knižnice, či náhodou nenájdete nejaké informácie k tej danej veci, ktorú potrebujete zrovna vyriešiť. Ale nepomohlo, nepodarilo sa a zostali ste stáť zaseknutí na mieste. Toto je presne tá situácia, kedy by sme mohli povedať, že budete potrebovať alebo potrebujete mentora. No a kto to mentor je a ako si takého mentora vybrať a k čomu môže byť vôbec mentor užitočný, tak aj o tom bude toto dnešné video. Vitajte na videokanáli Martina Prodaja, vitajte na mieste vášho profesného a osobného rastu, kde sa venujem témam od meditácie až po zarábania peňazí a o ktorom pevne verím, že vás nejakým spôsobom posunie dopredu. Ako som avizoval na začiatku tohto dnešného videa, dneska by som sa s vami chcel porozprávať o tom, kto je to mentor a akým spôsobom môže byť pre vás užitočný. Predtým ale, než sa pustíme priamo do témy, tak si urobíme takú malú historickú vsúku. Viete, ako vlastne vzniklo slovo mentor, alebo odkiaľ to pramení? Pravdepodobne poznáte nejakú tú mytológiu a viete, že Odysseus sa vydal na svoju slávnu, známu cestu. No a Odysseus, keď odchádzal, tak zanechával za sebou doma syna. Mal priateľa, ktorý sa volal mentor. A toho syna mu odovzdal so slovami: nauč ho všetko, čo vieš. No a ten jeho kamarát sa volal mentor a odtedy by sme mohli povedať, že to je taká tá historická vsúka, ktorá nám hovorí o takej tej základnej premise alebo takej tej základnej idee toho, kto to vlastne mentor je. A keby sme to chceli povedať veľmi, veľmi zjednodušene, tak mentor to je niekto, kto prešiel tou cestou, ktorou prechádzate vy, má tú skúsenosť, má to poznanie, zväčša prešiel tou cestou úspešne alebo došiel do úspešného konca a vedel by vám pomôcť. Dávam toto podmieňovacieho spôsobu, pretože to, že niekto prejde nejakou skúsenosťou, zážitkom, a keď už teda hovoríme o mentoringu alebo o mentoroch, tak môžeme hovoriť o mentoroch, ktorí vám pomáhajú v nejakej odbornej oblasti, ale mohli by sme hovoriť aj o mentoroch, ktorí vám pomáhajú napríklad so vzťahmi, s tým, ako si vyladiť komunikáciu v rodine a tak ďalej. I keď tam už by sme sa mohli skôr dostať k pojmu coaching alebo coach. Ale dneska nebudeme hovoriť o coachoch ani o coachingu, budeme hovoriť o mentorovi. Takže skrátka dobre, mentor je niekto, kto prešiel tú cestu, prešiel to miesto, na ktorom sa vy nachádzate a má tú kapacitu, má tú znalosť toho, o čom potrebujete vy zrovna niečo vedieť. Keď už by sme uvažovali nad mentorom, alebo by ste uvažovali nad mentorom, a priznám sa, že aj ja som mnohokrát nad ním uvažoval a stále uvažujem, pretože mať vlastného mentora je nesmierne profitabilná a prospešná vec. Poďme sa pozrieť na také tri základné dôvody, prečo je dobré mať mentora. V prvom rade vám mentor ušetrí čas. Už ste to počuli stokrát a ja to hovorím z obľubou aj v mojich videách, že žijeme vo veľmi rýchlej dobe. Všetko sa zrýchluje, práca, vzťahy, komunikácia a tak ďalej. Dokonca aj vzdelávanie sa zrýchluje. Snažíme sa do relatívne krátkeho časového obdobia natlačiť čo najviac informácií. Ale to je limitované tým, že deň má 24 hodín a my jednoducho nemáme ešte nejaké pamäťové čipy, ktoré by sme si niekde sem zasunuli a v tom okamžiku tú danú vec vieme. V tomto má ten mentor obrovskú výhodu, pretože si predstavte človeka, ktorý má x rokov skúseností, prešiel tou danou oblasťou a vám v tej situácii, v ktorej sa vy nachádzate, vie z tej svojej pokladnice skúseností vybrať presne to, čo potrebujete. To znamená, že kým jemu tá cesta trvala možno 5, možno 10, možno 15 rokov, tak vy tú esenciu toho poznania získate počas jednej konzultácie alebo jednoho rozhovoru, ktorý môže byť buď osobný alebo napríklad cez Skype. Druhým dôvodom je, že mentor vás veľmi výrazne posunie v daných znalostiach. Ono to hodne súvisí aj s tým prvým bodom. Mentor vie niečo, čo vy neviete
a vy neviete ani, že to neviete. Lebo keby ste to vedeli, tak si zoberiete nejakú knižku, zoberiete si nejaké skriptá, pustíte si nejaký online videokurs a naučíte sa to. Ale častokrát sa nachádzame v životných alebo profesných situáciách, kedy sa nevieme úplne presne pohnúť dopredu a nevieme, čo potrebujeme, nevieme, čo nám chýba. Ono to naozaj nie je úplne také jednoduché, aj keď to jednoducho znie, že mám nejaký problém, riešim nejakú otázku, no tak to je predsa jednoduché, nájdem si odpoveď, vygooglím si to a tak ďalej. Ale niekedy tie problémy, ktoré riešite, a zase to môže byť buď v profesnom živote, nejaké pracovné, ktoré sa týkajú vašej práce, náplne práce, výkonnosti, vašich aktivít, ktoré v práci robíte, ale môžu byť aj tie vzťahové, také tie osobné. I keď treba povedať, že ten mentoring sa viac menej používa predovšetkým v tom profesnom živote. No a tá výhoda toho mentora je práve v tom, že on vie, čo vy neviete a vie vám tú informáciu poskytnúť. A tým vám nesmierne urýchli ten proces vzdelávania. Pretože keď vy mu zadefinujete tú životnú situáciu alebo tú profesnú situáciu, v ktorej sa nachádzate, tak on vám na základe tej vlastnej skúsenosti vie povedať, áno, toto je situácia, v ktorej som bol vtedy a vtedy, riešil som ju takto a takto a dopadla takto a takto. Ďalšia vec, ktorá súvisí s tým, čo som povedal, že vy častokrát neviete, že niečo neviete, je o tom, že problémy, ktoré riešime, sú alebo môžu byť veľmi komplexné, že to nie je jednoduchá otázka, jednoduchá veta s otáznikom na konci, na ktorú máme odpoveď, ale je to veľmi, veľmi veľa vecí, ktoré dokopy súvisia a vytvárajú taký komplexný a komplikovaný útvar, kde sa jednoducho nedá odpovedať jednou vetou. A to je zase niečo, čo ani na Google, ani v článkoch, ani vo videu veľmi jednoducho a ľahko nenájdete. Nehovorím, že to nenájdete vôbec, preto som zdôraznil, že to nenájdete jednoducho a rýchlo. A tým sa dostávame k tomu bodu číslo 1, že mentor vám šetrí čas, pretože vie vám ponúknuť odpoveď, komplexnú odpoveď aj na komplexnú otázku, ktorú máte, ktorá môže naozaj byť veľmi komplexná, môže súvisieť povedzme s riadením firmy, s riadením tímov, s riadením projektov. A to sú naozaj veci, ktoré sa nedajú skutočne zodpovedať jednou vetou. No a v neposlednom rade je potrebné povedať, že mentor vám ušetrí peniaze. Ono toto je tak trošku paradoxné, pretože v mnohých, ak nie vo väčšine prípadov, budete musieť za mentora zaplatiť. Nie je to úplne jednoduchá vec a nemôžete sa ani čudovať. Pred vami bude sedieť alebo stáť človek, ktorý má obrovské skúsenosti alebo má veľké skúsenosti v danej oblasti a my stále žijeme v svete, kde expertíza je cenená. Možno poznáte ten taký ten trošku fúzatý, otrepaný vtip, kedy panička príde s autom do autoservisu a povie, že to je pokazené, nech sa ten chlapík na to pozrie, nech to opraví, tak on otvorí kapotu, pobúcha tu na trošku, pobúcha tu na tam, popozerá to a potom treskne s kladivom po jednom šrubiku a auto naštartuje. A celé to trvalo nejakých možno 3 alebo 5 minút a pani sa pýta teda, čo je dlžná a chlapík hovorí, no 100 eur. Ježišmaria, 100 eur, to je strašne veľa, však ste sa tomu venovali len 3 minúty, buchli ste po jednom šrobiku a 100 eur, môžete mi to prosím vás rozpísať na faktúru? No on je to rozpíše. A čo nájde panička na faktúre? Buchnutie po šrobiku 1 euro. Znalosť toho, po ktorom šrobiku buchnúť, 99 eur. A o tom je aj ten mentoring, o tom je aj spolupráca s mentorom. Že vy na prvý pohľad možno riešite vec, ktorá sa vám javí triviálna, ktorá sa vám javí jednoduchá, ale v skutočnosti je komplikovaná a komplexná a mentor vám ušetrí čas a ako dobre vieme, tak čas sú peniaze, pretože keby ste tú znalosť nezískali v danom okamžiku v tej jednej hodine, tak musíte naozaj pátrať, pýtať sa, oslovovať ľudí. Naozaj ten proces môže byť veľmi, veľmi dlhodobý a možno aj teraz sa už stretávate s tým, že nie všetci vedia na všetko odpoveď. Dokonca ani internet nevie úplne na všetko odpovedať. A potrebujete mať k ruke človeka, ktorý naozaj tým všetkým prešiel a vie vám tú odpoveď dať presne takým spôsobom a tak vás nasmerovať, aby ste
ten svoj problém, tú situáciu, v ktorej sa nachádzate, aby ste to vyriešili. Takže, aby sme to zhrnuli, mentor vám predovšetkým šetrí čas, pretože vie vyťahnuť zo svojich 20-ročných skúseností, alebo 10-ročných skúseností, alebo 5-ročných skúseností, alebo ročnej skúsenosti jednu jedinú vec, ktorú potrebujete. Šetrí vám znalosti, alebo dokáže vám ponúknuť znalosti, ktoré vy nemáte a ani neviete, že ich nemáte a neviete, že ich máte hľadať, že sú pre vás dôležité. No a nakoniec vám ušetrí peniaze, pretože ako vieme, čas sú peniaze a šetrí vám čas tým, že vám veľmi rýchlo vie vyriešiť ten daný problém. A keď si predstavíme, že ste napríklad podnikateľ, majiteľ alebo líder nejakého tímu, tak každý deň, kedy vám povedzme prevádzka nefunguje alebo tím vám nefunguje alebo niečo vám nefunguje a vy neviete ako z toho von, tak vás to stojí peniaze. Poviem len veľmi jednoduchý príklad. Predstavte si, že máte e-shop, ktorý sa jednoducho v jednom okamžiku zasekne a vôbec netušíte, na koho sa obrátiť, vaši programátori to nevedia, vy to neviete, na internete neviete hľadať, lebo neviete, kde je problém, ale stačí, aby ste našli mentora, človeka, ktorý má s e-shopmi x rokov skúseností a s najväčšou pravdepodobnosťou, nemusí to byť isté, ale je to veľmi pravdepodobné, že práve vďaka tým svojim skúsenostiam, pretože povedzme, mal už 10 e-shopov, 5 predal a 5 ďalších rozbieha, tak bude vedieť, po ktorom šrobiku s tým kladivom má buchnúť. A to je práve tá obrovská výhoda mentora a to sú minimálne teda 3 dôvody, ktoré hovoria v prospech toho, ak sa niekedy zaseknete, či už v tom profesnom a hlavne v tom profesnom, ale aj v tom osobnom živote, ak sa zaseknete, tak je dobré si toho mentora nájsť. Verím, že toto video sa vám páčilo. Pokiaľ je to tak, budem rád, pokiaľ sa prihlásite k odberu nových videí. Nové video je každý útorok. Pokiaľ vás zaujímajú témy osobného profesného rozvoja, nezabudnite navštíviť moju stránku martinprodaj.sk, kde v sekcii zadarmo nájdete množstvo bezplatných e-bookov, videokurzov a checklistov. V tomto okamžiku je to z mojej strany všetko a teším sa opäť dovidenia pri ďalšom videu.